máme na predaj dvojizbový byt na ulici 8. mája vo Svidníku. Nachádza sa v zateplenom bytovom dome na 4. nadzemnom podlaží. Z chodby je vstup do všetkých izieb. Stavaná skriňa je súčasťou ceny. V kuchyni je pekná kuchynská linka na mieru v tvare L a spotrebiče. Zaujme aj pult pod oknom, ktorý šetrí miesto. Priestranná obývačka ponúka priestor na rohovú sedačku aj stolovanie. Druhá izba slúži ako spálňa. Môžete si ju zariadiť v modernom a štýlovom duchu dnešnej doby. Kúpeľňa je s rohovou vaňou, umývadlom s odkladacou skrinkou a práčkou. WC je samostatné. Výborná lokalita je jednoznačne výhodou. Nemocnica, obchody, škola sa nachádzajú v bezprostrednej blízkosti. Príjemné a tiché prostredie si obľúbia najmä mladé rodinky. Prešiel kompletnou rekonštrukciou. Upravené boli stropy, podlahy, stierky, vymenené plastové okna a radiátory. Výhody: zateplený dom, kompletná rekonštrukcia, lokalita, tiché prostredie, parkovanie. V prípade záujmu o túto nehnuteľnosť kontaktujte našu realitnú kanceláriu.